ten čas ma na tom asi najviac štve, ale pokazila som ten štart, čo teda z môjho hľadiska, ešte uvidím, čo na to povie aj trénerka, ale vlastne ten záver som už nevedela dotiahnuť sa za tými babami, takže to je tak, ako to je, ale nevadí. Na tom štarte ty si nemala nejakú hroznú reakciu, ale tie prvé metre už boli také hneď pomalšie. Čo sa teda asi tam potom dialo? Možno povrch ti nevyhovoval? A neviem, ja som moc v tých blokoch rozmýšľala nad tým štartom. Neviem, prečo som si spomenula na ten Paríž. Fakt neviem prečo. A nejak to tak išlo, ale ako hovoríte, tá reakcia sa ani mne nezdala zlá, ale tie prvé kroky boli strašne pomalé a tak nejak, no. Spomínala si ten čas, áno, ty takéto časy behávaš teda určite oveľa lepšie. To možno bolo potom už v takom nejakom ďalšom krči, lebo ono potom štarte by sa to dalo ešte možno riešiť, ale už to bolo akoby celé spomalené, aj ten ďalší priebeh. No, už som nevedela prepnúť tú frekvenciu do toho, takže už to nejak tak nešlo, ale nerobím si z toho ťažkú hlavu, predsa ešte mám tie prekážky a takto nejak to dopadlo aj v Mníchove, že tú stovku som úplne pokazila a potom tie prekážky vyšli, takže zajtra je nový deň, takže ja sa budem teraz sústrediť na tie prekážky. Ale každopádne asi aj toto je výnimočná vec, bola si na Európe medzi najlepšími na 60-ke hladkej, veľká skúsenosť, mala si tam európsku trojku na štarte, tak asi to niečo dá tiež. A tak určite, a tým vlastne, že tento rok behám viacej tie prekážky v hale, že tu je na tej 60-ke, možno nie som tak vybehaná, neviem, nechcem to hádzať na to, ale je to skúsenosť zase s nimi bežať a mať štart pred tými prekážkami, takže uvidíme. Takže húra na prekážky. Takže húra na prekážky. Dobre, ďakujem. Ďakujem.